Veľmi som rada, že opäť prišla k nám do kasína Danielka Magalová. Danielka, veľmi ťa pekne a srdečne vítam. Ahoj. Ahoj, Aleka, ja ťa zdravím. Tak ti zdravím všetkých našich divákov a poslucháčov. Veľmi som sa tešila na všetkých a predovšetkým na teba, samozrejme. A ja na teba. Danielka, no idem hneď tak zo stra. Spýtam sa, pleteš si stále tie svetre? Vieš čo, je sranda, že ja keď som prvýkrát tú pesničku dostala pred seba, napísali ju Karol Peterka. Áno. Pre mňa Karol Peterka, aj text, aj melódiu, tak som si naskôr povedala, ježiš, to bude nejaká satíra. Ty páne, to bude niečo také spievať. Ale keď som sa potom trošku zahlbila do toho textu, je nádherný, je to text o živote. Ono, vieš, pletie ten názov a človek za tie vidí všetko možné. No a ja som si predstavila, tak neviem, či viete na Slovensku, aká bola aféra s jednou našou nemenovanou političkou, ktorá sa vyjadrila, že keď sa zdražuje energia, dajte si na seba dva svetre. Takže asi to bola, vieš, a ja som si na to konto myslela, že tá pesnička je k tejto myšlienke, ale tak našťastie nemá to s tým nič spoločné, takže od politiky čo najďalej. Jasné, aj u nás sme si mali povypínať žiarovky, takže to je v pohode, to necháme politiku, sem nebudeme, nech my máme hudbu a tá ľudí spája, nie rozdeľuje. Presne tak, hudba spája, lieči a o to nám všetkým ide. Áno, no ale ja som sa teda schválne spýtala, lebo naozaj tá pieseň je krásna, som si ju vypočula, veľmi krásny text, hudba, nádherné podanie, ale práve preto ma aj zaujíma, že či vieš naozaj tak pliesť, či si plietla niekedy. Alenka, ja sa priznám, že ja som bola také dieťa, ktoré všetko chcelo vedieť. Ja som tým, že mi niečo nešlo, tak som sa prihlásila na rôzne krúžky. Ručné práce mi absolútne neišli, tak som sa prihlásila na kurz pletenia ako štrikovania. Urobila som si už ako štrikovania, vyšívania, tak som si urobila jednu dečku a tým to skončilo. Nič viac. Nevadí. Aj v tom sme podobní. No ja som kedysi plietla, teda keď boli deti malé, tak áno, chodili povypletané. Ale potom som mala problémy s krkom a hovorím si, nie, to už stačilo. Dobre, takže svetríky teda nepletieš, to je jedna vec. Pletla babička, ako moje maminy mamina. A tá priateľia nám uštrikovala všetko. My sme mali šatičky, svetríčky, kabátky, mali sme čapičky, klobúčky, takže nás, keď niekto videl, boli sme vždy ako rovnako oblečené, no tak vieš, ako poštrikované všetko možné. A bolo to vtedy pekné. No tak nosilo sa to, bolo to moderné. No takže, vieš, ale som určite rada, že si sa rozhodla ísť tým iným smerom, lebo tu si naozaj doma, toto je proste tvoj život a ľudia ťa milujú, pretože to všetko, čo robíš, je vidno, že to robíš zo srdca s láskou. No už sme spomínali aj s kapelou Naživo, teda sme spomínali Zlatý šláger a teda máte tam takú spoločnú pieseň, tak povedz ešte aj tvoj pocit, ako sa ti tá pieseň spieva, aký z nej máš ty pocit a teda... Vieš, neviem, či ti Honzik rozprával, ako vznikla tá spolupráca. Zavolal mi a pýta sa ma, Danka, máš pieseň do Zlatého šlágru? Ja hovorím, Honziček, nemám, ale nevadí, tak budú mať iné nové pesničky. No, nemáš? Tak už máš. Takže takto vznikla vlastne tá prvá pesnička a dva týždne na to mi volá Karel Peterka. Hovorí, Dani, pozri sa do mailu, máš na pesničku. Takže vlastne dneska mám dve pesničky, som za to veľmi rada, obidve sú krásne. No a s Honzičkom. Oni mi tú pesničku dali, aby som si ju zaspievala ako sama. Ale ja, keď som si ju poprvý raz ako vypočula, prečítala som si text, zdvihla som telefón, mala som zimom riavky. Prekrásna pesnička, prekrásny text. A ja hovorím, Honzičku, a čo keby sme to dali ako duet? Počkaj, duet? A ty by si so mnou zaspievala? Ja hovorím, no veľmi rada. No a tak vznikol česko-slovenský duet, pretože ako si krásne v úvode povedala, hudba má spájať s národy, takže preto česko-slovenská. Ja spievam po slovensky, Honzik spieva po česky a potom urobili nádhernú aranž. A keď som si poprvý raz vypočula tú aranž, tak som si povedala, Ježišmaria, vrátil sa Karel Svoboda, pretože to úplne tam počuješ ten symfonický orchester ako menšom, ale je tam harfa, husle, proste nádherný, prekrásny zvuk, dali si s tým chlapci naozaj veľkú prácu a ja som to spievala a spievam to s láskou, značením, pretože
Je to nádherná pesnička, ja sa v tom vyžívam. A chlapci mi povedali, že tá pesnička už vznikla trošičku skôr. A ja hovorím, chlapci, ale na mňa čakala. Ano. Na mňa čakala. Áno, presne tak toto bolo. No, v úvode Pálko Kubica spomína, že robíš nejakú reláciu Remeslo. Ja sa priznám, ja skoro vôbec televízu nepozerám, veľmi málo. Hanbím sa teda za to, že neviem, o čo ide, ale zaujímalo by ma to, že čo to máš, čo je to, aká relácia? Ja sa priznám, priatelia, že ja už som Karlovi Peterkovi asi možno pred 2-3 rokmi navrhovala, že by som chcela robiť Moje remeslá veľký nejaký hodinu a pol nejaký program. Nejak sa potom na to zabudlo. A teraz som dostala ponuku, či by som nechcela robiť, ale také zmenšenej forme. Vyloženie, aby ľudia u toho sedeli a povedalo by sa tam takéto najzákladnejšie, čo by sa o tom dalo povedať. A potom je to ešte spestrené, že sú za tým nejaké 2-3 pekné pesničky. Takže ja mám na starosti Moravu a môžem aj na Slovensko a Peter Pavlík robí vyloženie Slovensko. Už som natočila niekoľko dielov a má to veľké ohlasy, pretože ja sama si vyberám, ku komu pôjdem, ja sama si napíšem scénár. Takže škoda, mrzí ma tam, že nemôžem mať s nimi dialog, pretože niektorí sú hambliví a tým, že nehovorili na kameru, viď, dajme tomu, sú mnohí ukecaní, ale vieš, taký ten rešpekt pred tou kamerou tam je a keby som s nimi robila z očí do očí, vieš, rozhovor, tak by možno na tú áno, by to bolo uvoľnenejšie, no nevadí. Ja na začiatku poviem úvod, kde sme, prečo tam ideme. A potom ten dotyčný vlastne ako hovorí a ja ho trošičku môžem nasmerovať, ale čokoľvek poviem sa vystrihne. To znamená, že 6 minút vyložene hovorí iba tá dotyčná osoba o sebe, prečo to robí, kde na to prišiel, z akého dôvodu to robí, tak každý to robí, že ho to baví, samozrejme, že ho to naplňuje. Áno. Vieš čo, sú to veľmi pekné veci, teraz som napríklad natáčala s Kovárom. Ako umelecký kovár, ja som absolútne nemala predstavu, ako títo ľudia napríklad rôzne také veci robia. On mi ukazoval na fotkách, že mal 5-metrové takú bránu. Takže žiriavi to musia vyložení k nemu doviesť a on na tom, dajme tomu, 2-3 mesiace pracuje a potom je výsledok, aký je. Alebo robí rôzne repliky. A keď som videla originál a repliku, tak mu hovorím, a ktorý je originál, že oni si s tým dajú takú prácu, že to nemáš šancu poznať. Tak to je krásne, takže naozaj sa veľa aj dozvieš. Dozviem a hlavne ľudia sa veľa dozvedia, pretože o niektorých remeslách absolútne nemáme ani podhuchu. Ale ja by som mohla o tom hovoriť dlho a asi už nemáme čas, že už moc hovorím. Ja iba by som sa ešte chcela spýtať, že či si plánuješ niekam ísť na dovolenku? Ja sa priznám, že ja mám toľko pred sebou krásnych koncertov a tie si nenechám ujsť, pretože prichádzajú veľké festivály a ja sa teším na svojich fanúšikov, veľké publikum krásne, tak určite budem v lete sa venovať tej hodovnej forme, ale nevadí, tá dovolenka môže byť kedykoľvek, ktoromkoľvek ročnom období. A ty niekde plánuješ? Vieš čo, ani nie, tiež nie. Si vyťažená, áno. No. Dobre, tak sa veľmi teším, Danielka, že si opäť u nás a že teda opäť si vypočujeme krásne piesne v tvojom podaní. Ďakujem ti veľmi pekne, že sme sa troška porozprávali a predsa len už naši televízni aj priatelia tu v klube Blue Note čakajú na teba. Ďakujem pekne. A ja ďakujem Alenka za rozhovor a priatelia, vám prajem príjemnú zábavu. Nech sa páči ešte Danielka Magálová.